Ahojte, vítam vás znovu pri tvorení pomocou mojej tvorivej dielne Le Crochet Monique. V dnešnej časti si spoločne uháčkujeme jednoduché čistiace tampóny. Budeme potrebovať 100% bavlnu, ktorá je najvhodnejšia pre tento projekt. Ak použijete tenšiu bavlnu, dajte ju dvojmo, aby tampóny boli hrubšie. Je to bavlna, v ktorej je uvedený 5 mm háčik. Taktiež použijem 5 mm háčik, nožnice a ihlu na zapracovanie. Ak toto všetko máme, môžeme sa pustiť do práce. Na začiatku si spravíme magický kruh. A do tohto magického kruhu spravíme 12 krátkych stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kruh zatiahneme a spojíme pevným okom do prvého krátkeho stĺpika. Prvý riadok máme hotový. Ideme na druhý riadok. Urobím si 3 reťazkové očká, ktoré mi nahrádzajú prvý dlhý stĺpik. Do toho istého očka urobím ešte jeden dlhý stĺpik. Pokračujem ďalej, do každého očka po 2 dlhé stĺpiky. Čiže 1 a ešte 1. Do ďalšieho 1 a ešte 1. Takto si to prejdem celé dookola. Robím do každého očka po 2 dlhé stĺpiky. V tomto riadku máme 24 dlhých stĺpikov. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 16, 18, 20, 22, 24. Spojím pevným okom do tretieho reťazkového očka. 1, 2, 3. A hotový máme druhý riadok. Ideme na tretí riadok, ideme robiť tieto pufy. Takže na začiatku si urobím 3 reťazkové očká a idem robiť hneď do tohto prvého očka takýto náš puf a to nahodím, prevlečiem. Na háčiku mám 3. Nahodím, prevlečiem, na háčiku mám 5 očiek, nahodím, prevlečiem, na háčiku mám 7 očiek, nahodím, prevlečiem a na háčiku mám 2, 4, 6, 8, 9 očiek. Týchto 9 očiek prevlečiem a urobím reťazkové očko. Idem ďalej, idem do tohto ďalšieho dlhého stĺpika, takže nahodím, prevlečiem jedenkrát. Nahodím, prevlečiem druhýkrát, nahodím, prevlečiem tretíkrát, nahodím, prevlečiem štvrtýkrát. Čiže máme 2, 4, 6, 8, 9 očiek, prevlečiem a urobím reťazkové očko. Idem ďalej, takže nahodím, raz, nahodím, 2, nahodím, 3, nahodím, 4.
Máme 9, 2, 4, 6, 8, 9. Prevlečiem a urobím reťazkové očko. No a takto si to urobím celé dokola. Raz, 2, 3, 4. Prevlečiem reťazkové očko. Nahodím. Raz, 2, 3, 4. Prevlečiem reťazkové očko a pokračujem až do Teraz máme v tomto riadku 24 tých pufov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. A spojím tu. Takto do medzere. Robím reťazkové očko. A teraz idem robiť ďalší riadok a v ďalšom riadku budem robiť krátky stĺpik sem na vrch do tohto nášho pufu a takisto krátky stĺpik aj do medzere. Takže krátky stĺpik na vrch a krátky stĺpik do medzere. A znovu krátky stĺpik na vrch a krátky stĺpik do medzere. Na vrch. Takisto do medzere a pokračujem a prejdem si takto celý riadok. Prejdem sem na vrch a teraz spojím tu do prvého krátkeho stĺpika. Ďalší riadok je hotový. Môžete si to nechať aj takto, alebo ideme ešte spolu urobiť aj tento ozdobný kraj. Ozdobný kraj je robený z račích stĺpikov. Urobím jedno reťazkové očko a teraz sa vrátim naspäť o jedno doprava. Vložím háčik, prevlečiem, mám na háčiku 2 a teraz prevlečiem cez obidve očka. Idem zase naspäť doprava. Vložím háčik, prevlečiem, mám na háčiku 2 očka a prevlečiem. A zase naspäť. Robím vlastne krátke stĺpiky, ale naspäť doprava. Čiže tvorí sa nám taký ozdobný kraj. Čiže naspäť vložím, prevlečiem, mám 2 očka, prevlečiem. A takto si to prejdeme pekne do posledného. Vlastne skadiaľ sme vychádzali. Odstrihneme. A zapracujeme všetky nitky.